Chlapci, ďakujem pekne. A ja som sa zabudol poďakovať vlastne bratom Kovalovcom a tejto partii na východnom Slovensku, našim kamarátom. A vôbec, že tu nemôžem za ostatných kamošov vystúpiť, a je to pre nás veľká česť. A dúfam, že aj príležitosť. A nebudem tu síce, budem musieť odísť vlastne po svojej prezentácii, ale som pripravený odpovedať na otázky a robiť trošku aj propagandu vlastne tomu, čo sa tu chystá na východnom Slovensku a okolo o tom na slajdu budem hovoriť. My sa voláme Slovak Ultra Trail, sme vlastne kamaráti, ktorí sme sa rok čo rok stretávali, niektorí dlhšie, niektorí kratšie. Ja poznám Ultra Trail komunitu približne práve 3 roky, pretože mojou úvodnou motiváciou nebolo bežať dlhé trate, ale vzhľadom na to, že som prečítal naraz na jednej dovolenke dve knihy o Štefaníkovi a o tom, ako v Srbsku pochodoval 620 km zranený. Zároveň som si na tej istej dovolenke prečítal knižku, ktorú asi viacerí z vás poznáte, sa volám Born to Run. Tak nejakým spôsobom ma obidve tieto knihy nadchli a keď som sa z tej dovolenky vrátil, tak som hľadal spôsob, ako spraviť veľké preteky. Vôbec som nevedel, že tieto ultra trailové preteky na Slovensku sú. No a zrazu som zistil, že existuje niečo ako Štefaníková magistrála po Karpatoch a ten príbeh je veľmi podobný, no, hlavne z hľadiska tých parametrov tej tráte a tej dĺžky. No a samozrejme som si uvedomoval, že pokiaľ ja budem človek, ktorý bude mať stále osobný rekord polmaratón, takže asi nebudem veľmi uveriteľný a hlavne nebudem chápať o to, o čo ide tým ľuďom a akým spôsobom to prežívajú, takže naozaj najskôr prišla na to myšlienka zorganizovať tie preteky a potom si naozaj vyskúšať niečo a s mnohými z vás som sa stretol prvýkrát pred 3 rokmi na Kysuciach na Javorníkoch, kde som prvýkrát svoju stovku prešiel. Slovak Ultra Trail je teda združenie, nevzniklo náhodou, vzniklo v prvom rade, jeho hlavný dôvod bol, že sa zmenila na Slovensku nová legislatíva ohľadom usporiadania verejných podujatia. A vlastne to bolo o tom, že sa zmenila legislatíva a my sme museli zrazu rozmýšľať o rôznych povoleniach, o obmedzeniach a tak ďalej. A to nás vlastne veľmi pozitívne prinútilo spolu viacej komunikovať, viacej sa stretávať a vymieňať si tie skúsenosti a prišli sme na to, že vlastne keď sa spojíme, tak vlastne si vieme aj navzájom propagovať tie naše podujatia a vôbec celý tento šport, ktorý máme tak radi a ktorom si myslíme, že by malo viacej ľudí o ňom vedieť, pretože je unikátny a jedinečný. Kam to mám smerovať? Pomôžete mi s posúvaním slajdov? Lebo mám tu vysielačku, šipky tlačím hore dole. Aha. Všetky? Aha, už svieti. Tak môžeme manuálne robiť next slide. Tak si prosím ďalší slide. Tieto tri mená, my sme autormi tej prezentácie, samozrejme kamaráti nám ju konzultovali. V podstate máme dnes jedného predsedu, Rada Haracha, ktorý je chlapcom, ktorý vlastne najviac slovenských podujatí organizuje. A Vlado a ja sme aktuálne nejakými na púbieri, nejakými podpredsedami. Mám pre vás na začiatok jednu hádanku. Môžem? Môže to bude fungovať? Či tu doľava, hej? No, dobre. Skúste si tipnúť, asi to nebude až také ťažké, čo znamenajú tieto dve čísla. Prvé číslo sú kilometre toho združenia, to sú dohromady kumulatívne kilometre, ktoré to združenie vlastne obhospodaruje, alebo ktoré ľudia, ktorí sa zúčastnia tých podujatí, prebehnú. A to druhé sú výškové metre. To je všetko za rok zabehnuté, samozrejme je tu ešte niekoľko ultra aj bežeckých, aj ďalkoplazeckých akcií, ktoré nie sú zaradené do toho čísla. Trocha histórie. V prvom rade je asi dôležité povedať, že nie je to nový vynález, už tu bol spomenutý pojem ďalkoplaz. Slovensko celkovo aj Česká republika má to šťastie, podľa mňa, pretože tá kultúra je trošku inačia a nie je taká vyhecovaná. Tie korene sú iné. Bolo tu veľa ďalkoplazov, ktorí robili 100 a viac kilometrové pochody a trvali dlhšie a gro vlastne bežcov za posledných 5 rokov sú vlastne ľudia, ktorí
ktorí sa začali obúvať trošku ľahšie, ktorí zistili, že sa vedia pobaliť lepšie a ľahšie, že mať ten ruksak aj ľahší, pomaličky zrýchlovali a dobrým dôkazom je toho doktorku Okruhlica, ktorý vlastne vo veku 55 rokov ako diaľkoplazec začal zrýchlovať a ešte pred dvoma rokmi držal rekord, už ako 60-tník držal rekord prebehu práve nízkotrnskej stíhačky v mixovej dvojici. Takže je dobré, a to, čo vlastne už hovoril Martin predo mňou, že tí diaľkoplazci zo Slovenska majú naozaj v hlave to upratané, sú na to zvyknutí, sú zvyknutí na oveľa viacej hodín, ako nejakých 11-17, ktoré bežia tých špičkových vlastne bežci už v čele pelotónu. Rozdiel je v tom, že my sa snažíme viacej zameriavať na tých bežcov, to neznamená, že my máme dokonca limity tých behov otvorené vlastne aj pre diaľkoplazcov. Na druhej strane mení sa servis, kedy si to bolo vlastne od krčmy ku krčme, takýto pochod, ktorý trval niekoľko dní a ľudia spali na tej trase, často bivakovali. A toto je naozaj obsluha časové brány a obsluha vlastne ľudí za pochodu pri nejakých občerstvovačkách, ktoré sa opatrilo. Považujeme za najstarší organizovaný horský ultrabeh, to znamená už nie ten diaľkoplaz, je beh hrebeňom Veľkej Fatry, ktorá mala vtedy 45 km a dnes sa koná ako non-stop beh hrebeňom Nízkych Tatier. História je už 23 ročníkov, toho roku sa bežal 23. ročník a myslím si, že tá trasa aj trošku narastla. Čo sa týka, ak hovorím o takomto novodobom ultrabehu alebo ultratraili, tak my považujeme za taký medzník práve rok 2008, kedy jeden z našich kamarátov, ktorý pozná Malé Karpaty ako svoju, a Biele Karpaty ako svoju dlan, Slavo Glesk, ktorý dnes v podstate naozaj organizuje tie najextrémnejšie preteky pre veľmi úzkú skupinku aj spomedzi nás. Tak sa volala Lazová stovka, lebo bola tam okolo tých Lazov a okolo kraja, okolo Miami. No a prvé preteky, už tu bola spomínaná nízkotatranská stíhačka, také skutočné preteky s číslami, kde išlo o nejakú skutočnú bedňu, tak sa konali v roku 2010. Respektíve to bol v roku 2009, to bol nejaký pochod, ale prirodzene sa to začalo zrýchlovať. Môj osobný názor, a asi mi dáte za pravdu, je, že aj tento náš šport, nie len tu, ale aj vo svete, nie je celkom atraktívny pre televízne kamery a prenosy. Bolo by to fakt, že dača, keď pri nejakom strome na niekoho, kedy prebehne a zrazu zmizne. Ale sociálne siete, naozaj Facebook, naštartovali tento šport, ukázali ho viacerým ľuďom a preto ten rast záujmu o tento šport je oveľa väčší ako pri bežeckých podujatiach. Bez ohľadu na to, že sme stále akoby malí, ale tá rýchlosť, ako sa to vlastne celé rozvíja, je práve vďaka internetu a sociálnym sieťom. Od roku 2008 vzniklo na Slovensku 15 nových podujatí s trasou nad 50 km. No a 16. tu bude mať špeciálne miesto, je práve východňarská stovka. Ja už som spomínal, že tie nové akcie sú smerované hlavne na bežcov a na ten servis. Naše združenie vlastne, som vám povedal, že vzniklo kvôli legislatívnym veciam, ale samozrejme okamžite sme zistili, že si máme čo povedať a máme si v čom pomôcť v prvom rade. Na východňarskú stovku prichádza veľa aj Bratislavčanov a iných ľudí zo Slovenska, ktorí veľmi radi prídu pomôcť a uvidíte neskôr mapu týchto podujatí. Je veľmi dôležité z nášho pohľadu, aby sa na východe práve diali veci a sme šťastní, naozaj chceme pomôcť, aby sa aj tu tento šport vlastne viac usadil, aby ho spoznalo čo najviac ľudí a mňa osobne veľmi, veľmi milo prekvapilo, že tak ako Košická, tak aj Prešovská radnica sa vlastne toho ujali a dúfam, že naozaj vôbec sa nepozerajte na to, koľko ľudí príde na prvý ročník, dúfam, že to nevoláte nulty, lebo môjho pohľadu to hovoria poserovia, že sú niečo nulté ročníky. Prvý ročník, aj keď bude málo ľudí, tak sa určite nevzdávajte a máte podľa mňa vynikajúcu perspektívu na to, aby sa to ďalej rozvíjalo. Mne je ľúto, že ja som slúbil Belovi, že tu budem budúci týždeň, práve preto som prišiel na túto prednášku, aby som aspoň takto podporil ten beh. Mám nejaké rodinné povinnosti, ktoré bohužiaľ stoja v ceste. Čiže robíme 14 slovenských podujatí. Robili sme 14 slovenských podujatí, predstavovali sme, dnešný stav je, že
to neskôr vidíte na tej tabulke, v podstate niektoré behy majú v sebe hneď 2 alebo 3 behy, takže to sa počíta aj nejakých 16 pretekov dohromady, na ktoré sa dá teoreticky počas roka prihlásiť. Cieľami sú vzájomná spolupráca organizátorov, vzájomná pomoc, naozaj zabezpečiť niečo také. Viem to z vlastnej skúsenosti, je veľmi ťažké. Nie je to taký to roztiahnutie toho šapita na 6 hodín, kde sa stretnú ľudia v jednom meste, kde polícia zastaví všetky križovatky, všetci prebehnú a do 7 hodín máte všetko poskladané. Naopak je to veľmi ťažká práca, kde musíte značiť trasu a niekedy aj týždeň, musíte ju zabezpečovať, stále vám robia zle nejakí polovníci alebo nejakí iní ďalší ľudia, ktorí pseudo chránia prírodu a potom zistíte, že značky, ktoré vám strhali, že sú niekde za stromom všetky hodené, takže vlastne nechránia ani prírodu, len sú to proste zlí ľudia, ktorí sú všade, nielen na Slovensku. Je to veľmi namáhavé a v podstate bez nejakej podpory aj technickej, bez vozového parku a hlavne v prvom rade bez veľa, veľa dobrovoľníkov, ktorí urobia neskutočnú prácu, za neskutočne veľa hodín, sú tam stovky hodín za tým, takže vôbec dať to dohromady. Ja som bežal aj svoje preteky, aj som ich organizoval trošku viacej tento rok, tak poviem, že 10-krát prebehnúť je ľahšie ako naozaj to zorganizovať. Možno to bolo vidieť aj na tých úvodných obrázkoch, kde ešte len bolo pred štartom a ja už som ledva mlel ústami a dával som si len pozor, aby som sa do tej kamery nepreptol. Zdieľanie informácií je strašne dôležité, pretože tento šport nie len u nás, ale aj v zahraničí ide veľkým tempom dopredu, rozvíja sa od časomiery cez občerstvenia, cez zdravotnú pomoc a tak ďalej. A samozrejme nemáme tie prostriedky financie na to, aby sme držali krok vlastne s tým svetom, ale dokážeme mnohé veci napodobniť. Je podľa mňa veľmi dobré, keď nielen organizátori, ale aj bežci chodia a využívajú príležitosť ísť sa pozrieť niekde do zahraničia, do Čech, do Polska, kľudne aj niekde ďalej. Prinášajú nové informácie, nové inšpirácie a my sa ich chceme držať a chceme ich zachytiť. Každým rokom chceme tie naše podujatia zlepšovať a niekam ďalej posúvať. No a samozrejme robíme spoločnú propagáciu takýmto spôsobom. Určite tieto prednášky odznievajú v nejakých ďalších mestách, kde bude záujem. Tak. Pre účastníkom sa snažíme zjednotiť niektoré veci, napríklad pravidlá, pretože každý nejakým spôsobom ten pretek sa vyvíjal s istým smerom. Sú isté štandardy, ako je prikázanie nejakej povinnej výbavy a iné veci. Teraz sa dosť často rozprávame o podmienkách a zjednotení podmienok pre diskvalifikáciu, lebo tá sa tiež často odohráva. Snažíme sa to jednoducho niekoľko, nesnažíme sa to úplne zviazať, pretože základáme na tom, že každý z našich pretekov je vlastne iný, je svojrázny, ale sú proste veci, ktoré by mali byť zjednotené, aby sa nám aj ľahšie komunikovali smerom na tú komunitu, pretože keď vám príde bežec a povie, že tuto mi dávajú len 30 minútový nejakú penalizáciu a mňa zase s pretekom stiahnete, nie je to fér, takže sa snažíme to nejak zjednotiť, aby tí ľudia nemali z toho chudáci nejaký neporiadok. No a myslím si, že sa nám darí rozširovať tú komunitu a ľudí ultra trail láka a my dokonca ako ľudia zodpovední za tento šport dokážeme tým ľuďom aj povedať, že akým spôsobom naopak tie dlhé behy zvládať, tak aby ste nemuseli skončiť, tak ako vás vlastne celý čas Matúš strašil. Založili sme vlastne poskladaním tým pretekov nejakú bodovaciu súťaž, ktorú si môžete potom nájsť na internete, akým spôsobom, keď sa do toho pustíte. V podstate pre nás je hlavne motivácia, aby ľudia chodili a stretávali tú komunitu a sú tam proste nielen nejaké kritériá na bedňu. My sa naozaj nie veľmi snažíme ľudí dostať na prvé, druhé, tretie miesto. Tá filozofia a vôbec celkové tie zážitky, ktorými si ľudia prechádzajú po 100 a viac kilometrov, sú úplne o niečom inom ako o nejakom drávom súperení. Možno ste videli koniec koncov Johnny Pristav prišiel vo dvojici v tom Polsku. Mickey Carey, ktorý bol jeden z tých, čo najviac hovoril v tom našom filme, už tretí ročník, tretíkrát vyhral a ešte ani raz neprišiel sám do cieľa, nepreťal tú pásku, vždy prišiel dvojici a pritom to neboli preteky dvojic. Takže vy určite, keď sa na tento šport dáte, tak na tej obrovské dlhé trase si vždy nájdete nejakého kamaráta na pár kilometrov, založite nové priateľstvá, to je jedna z tých vecí, ktorá je najviac obohacujúca ľudí, ktorí sa venujú tomuto športu. Tu už sú zakreslené tie podujatia. Vidíte, že väčšina tých podujatí je práve na západnom Slovensku a boli by sme radi, keby sa tento šport
ďalej a ďalej na východ šíril a je skvelé, že východňarská stovka už tu bude a verím, že vydrží dlho. Ako som povedal, sme založení na nejakej rôznorodosti. V podstate tie behy sú naozaj, alebo tie podujatia naše sú pre turistov, bežcov, dvojice a dokonca aj štafety. Štefani Trail bol vlastne prvým pretekom štafiet. Je to nápad, ktorý som si normálne zobral z jedného asfaltového podujatia, ktorý sa volá Ultra Balaton, možno ste o ňom počuli. Je to beh po vlastne turistickom, cyklistickom chodníčku asfaltovom okolo Balatonu na 212 km, kde už 8. alebo 9. rokom tiež v sobotu ráno o 6. vyrážajú ultramaratónci, ktorí sa ťapú potom po tých 212 km v júni horúcich po tom asfalte do druhého dňa. A o druhej v sobotu po obede za nimi vyrážajú 10 členov tímy štafiet, ktoré ich vlastne po ceste dobiehajú. Mne sa to veľmi páčilo, lebo vlastne bez týchto pretekov a bez tejto štafety, keď som skutočne behával tých 10 km, by som nikdy vlastne nevidel živého ultramaratónca. A pre mňa to bolo tak fascinujúce v noci začať predbiehať niekoho zo žiarovkou, ktorý potom prišiel na jednu z tých občerstvovacích staníc na tom, ja neviem, 160. kilometri, ten pán si sadol, na 7 minút zadral oči, zobudil, zjedol keksík a melón a išiel ďalej a ja som vôbec nevedel, že z ktorej planety ten pán prišiel a bolo ich tam strašne veľa a začal som sa jednoducho najprv v knihách tomu venovať a som rád, že dnes patrím do tej skupiny, lebo je to naozaj zaujímavé, to, čo sa deje v hlavách ľudí a čo prežívajú. Môžete byť v rámci Slovak Ultra Trail podujatí na trase 4 hodiny alebo aj 52 hodín. Môžete ísť v lesoch Malých Karpát alebo na skalách Tatier. Buď sú preteky, ktoré poriadame také, že ste vlastne odkazaní sami na seba a musíte sa na to aj nabaliť a počítať s tým, že nebudete mať žiadnu výpomoc, alebo naopak Štefani Trail je pomerne silno zabezpečené podujatie. Fakt až na štandard, nie len v zmysle nejakej pomoci technickej, že si môžete na oddychové stanice dokonca rozniesť nejakú stravu, ak máte špecifickú, alebo nejaké veci na prezlečenie. Ale takisto sme zaradili taký zaujímavý prvok. Práve preto moje rozmýšľanie bolo o tom, že veľmi veľa ľudí beha maratón, veľmi veľa ľudí beha po asfalte, ale mnohí z týchto ľudí by chceli možno trochu priloňať vlastne k tomu, čo my robíme a pozrieť sa na to. A pokiaľ tí maratónci majú jedného blázna kamaráta, ktorý toto robí a ktorý si takto pre nich na začiatok ubližuje, tak je dobré, keď sa na to pozrú. Preto som vlastne okopíroval jeden systém hlavne z pretekov na 100 mil zo Spojených štátov, kde v polovici pretekov je dovolené, aby si daný bežec, ultrabežec zobral k sebe tzv. Pacera. Viete, že pace je vlastne udržiavať času, ale tá rola toho pacera je oveľa širšia. Je to nejaký kamarát, ktorý nejakým spôsobom sleduje tie životné funkcie toho bežca, či pravidelne je, pije, aj močí a podobné veci, ale v zásade by mal ho aj povzbudzovať, mal by mu ho veť tipy. Nemal by to byť nejaký hecer, ale mal by byť človek, ktorý skutočne v tej druhej polovici pretekov je dosť zodpovedný za to, že ako nosiť, nesmie ho nejakým spôsobom ťahať hore alebo dole kopcom. Jednoducho je pri ňom a mal by mať jasnejšiu mysel a mal by nejakým spôsobom spolu rozhodovať o tom, ako a či vôbec ďalej ten bežec má pokračovať. Je to v akomkoľvek ročnom období. Pražská stovka našich kamarátov ide na Mikuláša, preto sa aj stále nemôžem zúčastniť, aké by som chcel, pretože moje dve deti ešte stále veria na Mikuláša. Neviem, že či urobím nejakú sabotáž, aby som už na budúci mohol štartovať. Ale na Slovensku je vlastne prvým behom sezóny veľmi brutálny beh, ak sa teda bolo odpovedať. Alebo keď nasneží, tak určite to nie je veľmi o behu. Volá sa Kysucká stovka, je v marci, tak si viete predstaviť, že väčšinou na tých pretekoch nie je dvaja končia v cieli, ale tento rok to boli myslím traja alebo štyria, v minulosti to boli aj piati kameni. A to sa stáva vtedy, keď to čelo pretekov jednoducho má ten problém, že musí prášan prešlapávať a oni sa ako cyklisti na Tour de France jednoducho striedajú vpredu a jeden vždy prešlapáva sneh, tí štyria sa vezú za ním, potom sa prestriedajú, aby držali nejaké tempo od toho zvyšku, toho pelotónu. Takže naozaj každý jeden z týchto behov má svoje špecifikum, má svoj vlastný príbeh a je skutočne zaujímavé len si o tých pretekoch prečítať nejakú históriu a potom pre nás tých, ktorí už vlastne tieto behy robíme, naozaj aj čest vôbec štartovať a byť v tej skupine tých ľudí a zúčastniť sa toho. Sú malé behy a sú behy, kde počítame aj s 300 bežcami. Môjho názoru v ultratraili, v nejakom laboratóriu krásnom v prírode,
ale musím vám povedať, že odkedy som po Tatrách začal behať pred 3 rokmi, tak zvládam aj šéfov, aj manželku oveľa lepšie ako v minulosti. Robím to menej stresov. Viem, že veci jednoducho, ktoré prídu do nejakého kulminačného bodu, že sa zlepšia a naopak, keď je jednoducho niečo, nejaký veľký úspech alebo niečo veľmi pozitívne, tak dostávam na zemi, pretože viem, že za chvíľočku znovu príde niečo, čo bude krízové a to je úplne bežné. Zažijete si to za 24 hodín pri tomto športe, ale prežívame to vlastne všetci v našich životoch. Tak. Tuto som mal len 3 fotky chlapov a našťastie mi Máte Drozd z malofatranskej stovky poslal aj ženy. Už niekto na Facebooku povedal, že túto fotku dnes budem prezentovať a povedal, že tam je príliš veľa chlapov a príliš silno sa objímajú. Tak som rýchlo zohnal ženské a máme fantastický rok, pretože tento rok sa do nízkotatranskej stíhačky konečne predstavte si nemohli vytvoriť ďalšiu kategóriu, tak vytvorili, že kategória Mix. A v nej nebola zmixovaná, ale naozaj ženská dvojica. Je dve kočky, ktoré sú jedny z najrychlejších na Slovensku. Dali dohromady dvojicu a neviem, koľko sa celkovo umiestnili, ale na vynikajúcom tiež mieste, niekde vpredu dobehli, neviem, či určite v prvej desiatke. Mám pocit. No, minimálne mňa s Mikim predbehli. Ale čo chcem povedať touto fotkou je, že bez ohľadu na to, čo každé to objatie alebo každá tá štvrtina toho slajdu má vlastný príbeh a je veľmi silný. Len v krátkosti vám poviem, že Ivan Udroň, úplne správa, je človek, ktorý teraz už beháva menej, ale beháva strašne rýchlo. V tom filme ste ho mohli vidieť, že vyštartoval ako raketa. To je človek, ktorý proste nastúpi a potom dúfa, že mu to vydrží čo najdlhšie do cieľa. Držal ešte pred 2 rokmi rekord v prebehu mužských dvojíc nízkymi Tatrami. Keď som bol na Čertovici s mojimi synmi posudzovať toho roku na nízkotatranskej stíhačke, tak on tam prišiel, niečo sa najedol, bol nejaký bledý a pred mojimi synmi hodil takú šabu, že chlapca vyletel, oni jedli ešte za mňa na hložky, vyletel vlastne príbor z ruky a hovorí, že ujo, je zle. Tak ja som tiež hovoril tým chlánom, ja som bol prvýkrát, som sa priblížil teda nízkotatranskej stíhačke, hovorím, chlapi zle, však Ivan Udroň, to je ikona. A on tu krca a oni hovoria, to tu robí každý rok na tej Čertovici, on sa to vykrca a budeme ide ďalej. A je to pravda, ale on to zvládol a prišiel na 3. mieste a bez ohľadu na to, že predtým bol rekordérom a že ho prešli, teda predbehli a dokonca tento rok išiel s iným bežcom, ktorým beháva už niekoľko rokov, pretože Patrik Hropec sa chudák zranil práve na Štefánikovi. Ale v zásade, čo chcem tým povedať, že tento človek je na ňom vidieť, že bol obrovský vďačný, že mu ten kamarát z tej dvojice pomohol a že sa tam jednoducho pozbieral a vyzeral fakt, že na bielý úterák do ringu. A tá emócia je silná. Títo dvaja chalani ste ich videli vo filme, to je záber vlastne z toho filmu, kde Miki naozaj je človek, ktorý hlavne ten Štefánik, ale aj ďalšie stovky vyhráva pomerne suverene. Ale tu nejakým spôsobom na tých 140 km si vždy niekoho v tom pelotone nájde, s ktorým hovorí, že on nerad ide do čela sám a že jemu je lepšie stráviť čas vlastne s niekým spolu. Nie je to tu síce vidieť, možno trošku, ale na tom bolo dosť teplo, keď dobehli do cieľa, ale on má stále zimomriavky. Po 3. víťazstve vlastne rovnakom stále ten človek prežíva nejaké vzrušujúce chvíle, keď dojde do cieľa. Na tejto ďalšej štvrtine je vlastne, som vlastne ja, toto bolo v júni, tak v auguste som zabehol svoju prvú stovku a nevedel som čo ďalej, nevedel som čo bude s pretekmi. Môj otec mi pomohol práve ako sprievodný bežec na posledných 17 km, lebo som si to tak želal, ale mali by ste hlavne o ňom vedieť, že v ten deň, že 2 týždne predtým nočnú trasu aj dennú dvakrát preznačkoval 140 km, že bol súčasťou jednej štafety, ktorú vlastne štartoval na Bradle, že v noci sa presúval a mal pred sebou ešte značenie poslednej bratislavskej etapy skoro ráno a musel sa ponáhľať, aby ho nepredbehli vlastne bežci. Že keď sa ponáhľal vlastne z toho Bradla, tak rozmlátil auto, lebo zrazil srnu a že takmer fakt to mohlo skončiť úplne všelijako. A že predsa len ma v tej horúčave, lebo ten rok bol hrozne horúci deň, tak predsa len ma počkal na tom devine a
za každú cenu o 4. po obede chcel so mnou vlastne bežať do cieľa. Takže ten príbeh je znovu silný, znovu to objatie má nejaký príbeh za sebou. Ja len tých dievčat, už som povedal, to je veľká radosť, oni sú už naozaj špičkové bežkyne, ale sami prvýkrát bežali a nevedeli, ako to celé dopadne. Na záver ešte spomeniem, že ani jedna z týchto zraničiek a z toho, čo my si bereme možno pre naše životy, čiže si tam niečo skúšame na tých behoch, kam až sa vieme posunúť, čo vieme vydržať psychicky, fyzicky, to vôbec by nebolo možné, keby sme nemali dobrovoľníkov. Toto nie sú komerčné behy, ktoré nejakým spôsobom dojá peniaze a keď vidíte nejakú známu značku, ako je Peugeot, tak to znamená, že dostaneme auta a nie peniaze. Keď dostaneme Petzl, tak dostaneme v súčasnosti, dúfam, že sa to bude zlepšovať, tie signály sú dobré, ale dostaneme nejaké ceny a tá podpora, jednoducho chcem povedať, že nie je nejaká veľká, pretože ani títo sponzori nemôžu veľa podporovať bežcov na Slovensku. Oni sami sú veľmi malým trhom a tá priorita tých nadnárodných značiek na tomto trhu je malá a tomu sa vlastne rovnajú aj tie rozpočty, ktorými môžu takéto športy vlastne podporovať. Sme ich samozrejme vďační za každú a preto je pre nás veľmi dôležité. My si nemôžeme ako ČSOB maratón najať 200 brigádnikov, a hlavne organizuje sa to toľko hodín, že myslím si, že aj ČSOB by na tom vykrvácala. Ako vidíte, tie tváre sa aj tam opakujú, to znamená, a ja som veľmi šťastný, ja sa snažím čo najviac propagovať práve to, aby bežci, lebo príde mi, že v histórii bolo tak, že buď niekto behal, alebo niekto pomáhal a podával palacinky v strede tých pretekov, ale ja sa tomu obrovsky teším, že stále viac a viac bežcov, ktorí majú tú skúsenosť, keď sa buď zrania, alebo majú nejaké iné preteky, na ktoré sa špeciálne pripravujú, že prídu medzi nás, vlastne medzi svojich ľudí a že vracajú to, čo dostávajú v momente, keď vlastne bežia. My sme ako združenie na tých papieroch, to máte tiež dole, založili jednu online databázu a pokiaľ vás toto osloví, je to perfektný spôsob, aj keď ste nebežec alebo veľmi krátky bežec, ako si akoby úplne zblízka, nie v nejakej prednáškovej sále, pozrieť ten šport, ako sa s tými ľuďmi skutočne zoznámiť a ako sa stať vlastne hneď veľmi dôležitou súčasťou všetkého toho, čo robíme. Je tam vlastne link, na ktorý keď pôjdete, tak vás to vlastne k ničomu nezaväzujete. Hovoríte len, keď tam zanecháte na seba kontakt, len hovoríte, že kedykoľvek v roku vás oslovíme, tak možno si práve v tom čase, že bude to šťastie, že zistíte, že cez nejaký víkend máte čas, že by ste prišli povzbudiť, že by ste prišli pomôcť, že by ste strávili jednoducho víkend na čerstvom vzduchu väčšinou a že by ste mohli prispieť. My tam máme už dnes vyše 100 dobrovoľníckých mien a kontaktov a veľmi dobre nám to už v tomto roku funguje. Takže aj tam to malo nejaký svoj význam. No a prečo to my robíme? To som sa tak pýtal na konci, keď som skončil tú prezentáciu, že vlastne bavíme sa športom a pohybom v prírode. Zdieľame veľmi intenzívne zážitky, snažil som sa vás o tom presvedčiť. Podporujeme sa, pomáhame si. Sme o sebe presvedčení, nielen, že si myslíme, že sme komunita zdravých ľudí. A zdravých tak, že sme stále zdravší a zdravší, pretože keď si dáte pozor a keď sa hlavne porozprávate s tými skúsenými kamarátmi, tak vám presne povedia, ako na to a ako robiť ultra takým spôsobom, aby ste mali nie dobité kolena, ale silnejšie, ako ste ich mali predtým, než ste vôbec začali behať. Všetko sa dá, len treba naozaj, jediné, čo vás dokáže v podstate doraziť, nie je fyzično, ale je vaše ego, je nejaká blbá predstava o tom, že o čom ten šport je a preto vás pozývam, aby ste prišli medzi nás. Toto nie je partia ľudí, ktorí prídu na nejaký maratón alebo polmaratón napomoškovaný a všetko Facebook, všetko selfies. A s vami sa vôbec nerozprávajú, ale toto sú ľudia, s ktorými môžete hodiny a hodiny stráviť práve na trase a môžete sa strašne veľa vecí dozvedieť. Môžete cez nich, aj cez nás dostať okamžite kontakt na nejaké fóra, podcasty, na strašne veľa materiálov a zdrojov, kde ten, Angličania, neviem, jak sa to povie po slovensky, ale ten learning curve, že vy ďalší sa môžete oveľa rýchlejšie naučiť, akým spôsobom to robiť, aby ste si neublížili. A naopak, aby ste mali vaše tela ešte zdravšie, a už nehovorím o tom, že ak budete mať čistú myseľ a iný pohľad na vlastný život a na život ľudí okolo vás. Vraciame požičané. Sme veľmi radi, že sa nám darí za posledné mesiace a roky naozaj začať ten cyklus opakovať a ľudia veľmi radi chodia brigadovať a pomáhať. No a celé to je asi preto, že
asi ľahké veci nás nebaví obidva, jednoducho si dávame takéto výzvy, či už organizačné alebo bežecké, a potom si to zase vymeníme, tak sa potom o tom rozprávame a je nám dobré a ten svet okolo nás nám celkom nemusí rozumieť, ale čím viac tento šport vlastne bude vidieť viacej ľudí, tak tým sa vlastne tie väzby zlepšia a zrazu je vidieť, že aj takýto šport, pokiaľ sa jednotlivec nezblázni, dokáže byť úplne štandardným a zdravým prospešným športom a veľmi hlavne zábavným a obohacujúcim. Takže to je to, čo som vám chcel vlastne dnes povedať a dúfam, že som vás úplne tak nejak neuťahal a že budete mať chuť na ďalšie prednášky a nech sa páči, pýtajte sa.